Viac ako povinnosť. Urob vždy viac, ako sa od teba očakáva. To znamená, prilož ruku k dielu. Ak je tvoja povinnosť napríklad pomôcť človeku v núdzi tým, že dáš do okolia túto informáciu, že tento človek potrebuje pomôcť a ty si týmto splníš svoju povinnosť, to neznamená, že týmto končí. Daj do okolia vedieť, že tento človek potrebuje pomôcť a mimo iného sám pomôž tejto osobe. Takže nie len veci a situácie, ktoré máš povinné, avšak daj viac. Prilož ruku k dielu. Zapájaj sa. Viac ako povinnosť.